Toto je malá ukážka, ako funguje NanoOil v aute, ktoré má 15 rokov a 465 000 km, ktoré jazdí každý deň non-stop. A NanoOil sa dáva vždycky po výmene oleja. Výmena oleja je tu každý 20 000 km. Vždy keď dám výmeniť olej plus minus 20 000, tak tam dám jednu dávku 60 g NanoOilu do motora. Auto má 22 tony a 7 miest, 7 samostatných sedadiel. A teraz sa pozrieme, ako to vyzerá v reále spotreba. Priemerka je 5,5, lebo dneska idem po diaľnici, nenaháňam sa, idem 120 na tempomat. Pri 120 mám spotrebu 4,5 až 5 litrov, takže preto je 5,5. Keď jazdím 140, tak mám nejakých 6,2, to vám teraz ukážem. Čiže teraz dáme na 140. Musíme chvíľu počkať, že sa to ustáli. Takže toto je pri 140. Sekundu, lebo nejaký mantinel ma tu brzdí. Ináč natáčam to v Nemecku, takže nestresujte. Sekundu. Máme to teraz na 160. A ustálim rýchlosť. No, pri tej 160 tak reálne sa pohybuje spotreba okolo 7,5 litra na 100 km. A tu v Nemecku sa úplne nahovno jazdí. Tu furt brzdíte. Nemecké diaľnice stoja fakt, že za prd. Sami trotli v ľavom prúhu. Takže takto vidíte, ako funguje reálna spotreba na Ford S-Max, na ktorom sa dáva NanoOil vždy po výmene oleja. Už posledných minimálne 200 000 km to tak robím. A pri 450 000 km bol robený čip motora. Pôvodne mal 136 koní, teraz sa načipoval motor na 185 koní. Auto jazdí, auto funguje, nemá žiadny problém. Čiže takto to reálne vyzerá. Nemecká diaľnica a idem si tak pohodou, lebo nemám momentálne časový stres. Takže takto funguje NanoOil v aute.